Chlapci a dievčatá, budíček, ústroj, štandardná tepláky, dlhé tričko a mikina. Jasné? Zmyslom práce s deťmi je asi ten, aby sme v nich vybudovali kladný vzťah k prírode, hlavne aby sme rozvíjali ich motoriku, ich fyzickú silu, aby sme ich naučili spolupracovať medzi sebou. Cvičíme gymnastické úkony, veľa behajú, posilujú, čiže rozvíjame komplet celý ich organizmus. Môžem nabrať vodu? Jasné. A je to. Povol, Peťko. Peťo, povol. Domáci džem máme. To horolezci zaniesli, maminky, horolezky. Veľmi dobré. Sladké. Nejde nám ani o nejaké hromadné lezenie alebo takéto niečo. Ide nám o to, aby tie decká dostali do krvi to, že keď prídu do prírody, aby vedeli, ako sa tam majú správať, že majú tú prírodu chrániť. Výborne. Zamerali sme sa na lezenie. Každý týždeň máme tréning, kde sme hodinu v telocvični a ďalší čas sa venujeme lezeniu na umelej stene, čo máme na našej cirkevnej škole. Máme aj veľkú stenu, ktorá je vonku pod holým nebom. Na nej sa konajú napríklad preteky detské, takú zdravú súťaživosť v tom, že konajú sa súťaže, je tam mikulášske lezenie. To je jedna zo súťaží na tej našej boldrovke. Myslím si, že v tejto dobe je úplne úžasné, že majú niektoré tie deti čas aj na toto, nielen na počítač. Maco, keby som ten tretí zapol z tej veľkej polícii. Snažíme sa ich prilákať k tej turistike, učíme ich zdravovede, kde sa decká učia zachraňovať, kde sa učia ošetrovať zlomeniny. Máme niekoľko športových možno nádejí adeptov, ktorí sa venujú aj súťažnému lezeniu, chodíme s nimi po súťažiach. Veľké chyty. My sme horolezecký oddiel James Žiar nad Hronom, ktorý funguje už 15. rokom. Oddiel založili zopár nadšencov z okolia, ktorí liezli v iných kluboch a pán Emil Trubáč prišiel s myšlienkou, že by mohol aj v Žiari fungovať oddiel. Tam hore, kde je borhák, tak nechytaj v tej stienke, ale tam napravo. Emil Trubáč bol jeho prvým predsedom. Po ňom som v podstate žezlo prevzal ja, aj s kolektívom mladých nadšencov. Mám ho, Maco! Mám ho! Nohy, tak. Aby si sa rukami neťahala iba, vieš? Robíme túto akciu, toto letné sústredenie, lezenie na skalách pre deti a mládež. Už je to vlastne 3. ročník. Tak, a postav do tej nohy. Tam. Ide nám o to, aby tie deti boli v prírode v prvom rade, aby sa dobre cítili, aby, ako už môj kolega spomínal, naučili v tej prírode sa správať. Katka, nechoď potom po podlano, hej? Aj pri tej lezeckej činnosti sa tá príroda dá chrániť. Vlastne pracujeme s nimi takým spôsobom, že mávajú pravidelné tréningy, venujú sa im naši cvičitelia lezenia, ktorí prevádzajú tie tréningy a jednotlivé, ale v podstate sa chodí aj na skaly, na jednodňové akcie počas celého roku. Tam už nevycvakovaj. Už mám ísť dole?
Nejde nám o to, aby tie deti boli lesci, ktorí budú aj v budúcnosti profesionálne liesť. Skôr nám ide o to, že aby spoznali túto stránku života pri športe, v prírode, pri lezení. A ja budem strašne rád, keď z týchto detí, keď už budú dospelí, keď napríklad nebudú sa v budúcnosti venovať lezeniu, ale budú radi do tej prírody sa vrácať a že budú tú prírodu chrániť a vlastne o to nám ide. Odsadni si, nelez, sadni si dozadu. Lezením som začala asi keď som mala 13 rokov a bola som na základnej škole. Vždy, keď som chodila z hudobnej a videla som, ako ľudia lezú na veľkej stene v Žiari, tak som si povedala, wow, to musí byť aké riadne, to chcem raz vyskúšať. A vlastne keď prišla tá možnosť, že v našej škole sa otvoril lezecký krúžok, Už to nepustím, potlač tú nohu. som si povedala, že keď mám tú šancu, tak to vyskúšam. A strašne ma to chytilo, to je taká pozitívna závislosť, dodáva mi to strašne veľa energie a sú tam skvelí ľudia, proste úplne najlepší priatelia, akých som asi stretla. A veľmi ma to baví, vlastne teraz chodím už na strednú školu a stále leziem, stále ma to baví a stále mi to dáva ten pocit šťastia a pocit toho, že sa niekam ďalej posúvam. Pocit toho, že môžem byť v prírode s ľuďmi, ktorí za to stoja. Pocit toho, že sama seba prekonávam a musím niečo dokázať. Vlastne iba pre svoj pocit, pretože ma to baví, pretože chcem. A vlastne naši tréneri sú jedni z najlepších ľudí, akých poznám. Sú to nielen ako tréneri, ale také autority, ako priatelia. Dali mi strašne veľa do života.